Presunieme sa do feedbacku. Ja ti teraz prečítam feedback. Poprosím ťa, aby si do toho nevstupovala. Ak budeš niečo chcieť, potom môžeš sa spýtať. Tak čo by som ocenila na tej hodine, sú určite tieto veci. V úvode zazneli 2 diferencované ciele, ako si sám povedal, boli merateľné a dosiahnuteľné. Tiež si ocenil každú dobrú otázku od žiakov, čím si podľa mňa prispel k budovaniu jednak bezpečného prostredia a druhá k kritického myslenia. Doplňujúce otázky žiakov k zadaniu, ktoré odznelo, si delegoval na celú skupinu a čím si podľa mňa žil postoj, čo môžu robiť žiak, nerobí učiteľ. A v závere hodiny prebehla reflexia a feedback. To by som tiež ocenila. Priestor na zlepšenie, nejasné inštrukcie, ja sama som im chvíľami nerozumela a videla som, že aj žiaci sa dopytovali na to, čo a ako majú robiť. Počas tvojej facilitácie pri krajnej skupine, v inej skupine prebiehala interakcia, keď jeden chlapec kladol druhému na hlavu vankúše. Ciele stanovené na začiatku hodiny neboli na konci dostatočne zmerané a bola tam situácia, keď si zastavil dievčatko, ktoré iniciatívne chcelo oceniť druhých spolužiakov slovami tvojimi oceňujeme za chvíľočku, pričom k tomu vôbec nedošlo.